také jedno osobitné poďakovanie by sme chceli nielen my traja, ale celý stav vysloviť skvelému človekovi, vynikajúcemu budúcemu básnikovi, ešte lepšiemu skautovi, miestnemu rodákovi, Samuelovi, Štefanovi, Mamutovi. Je to skvelé, je to fajn. Ešte sa takto spýtam nášho prizvaného hostia v dnešnej relácii, ktorú sa nám poprvýkrát podarilo ponúknuť a tak distribuovať aj našim sluchovo nepočujúcim divákom, ktorí nám mailovali, že teda radi by si vypočuli, respektíve prečítali, o čom rozprávame. Dúfam, že nebudú z toho sklamaní a že teda zachovajú svoj priazeň a maily už nebudú posielať. Takže spomínal som, máme tu Paťa. Čaute. Paťaho typický charakteristický znak, respektíve črta, znak, symbol. Áno, takže Paťo, čo bolo pre teba tento víkend také najemotívnejšie, také, na čo budeš spomínať ešte minimálne týždeň, čo ťa vlastne plne dostalo? Tak, ako nebudem myslieť na tie zážitky, ktoré som zažil počas víkendu, ako to bolo absolútne bez diskusie perfektné, ale tento večer, ako aj to vyhnutie, to bolo super, ale tá chvíľa, keď začalo to tým, že počuj od Punťa, že nechceš robiť pár rozhovorov, a že v pohode, a to bola asi veľká chyba, ktorú budem zajtra ráno lutovať. Onako sa zobudím s takou bolesťou hlavy, nevyspatosťou, ktorú budem lutovať ešte celý deň. Ale je to pre mňa najemotívnejší zážitok, pretože som sa zbližil s týmito dvoma absolútnymi buranmi a stal som sa z nich. Stal som sa jedným z nich, čiže aj ja som už buran, pretože nikto iný ako buran, ako človek typicky ako B-U-R-an, nemôže proste do 4 rána robiť takéto hladiny. Takže to som tomu dospel. Potom ďalší emotívny zážitok bol ako sa, neviem, ako, bolo to také celkovo, celé to bolo také emotívne. Aj to ma dojalo, že Puťa teraz zaspal. Puťa. No teda sa usmieť aj. Áno, a chceli by sme teda medzi nami privítať nášho dnešného hostia Paťa. Vítaj, Paťo. Čaute. Takže Paťo, čo ty ako účastník? Ja som bol organizátor. Aha. Áno. Takže Paťo nebol účastník, Paťo bol organizátor, čiže že nebudeme sa ani pýtať, ako vynaloží s výhrou. Takže ďakujem Paťovi za rozhovor. To by si prespal. A čo viac dodať? To bude asi koniec našej relácie. Čistý koniec. Čistý. Koniec. Aha, fajn. Zaujímavé do kamery. Jedu takto. Máme.